быть мужем. To je lepší, nebo? Tara, teraz sa položíme vajíčko. Sa to lezí na vajíčko. A teraz? A teraz? Sa rozrátame. Čo sa rozrátame? To sa rozrátame, aby sme vedeli, že kto bude toto. No, to sedieť. Na tom vajíčku. Ste to počuli, že sedieť na vajíčko? Však sedí sa na vajíčku, nie? Však toto nie je mužská robota, však sa mi všetky slepí vysmiel, že... Dobre, ak ti záleží na nejakom názore sliepo, tak ja si tu vajíčko vysedím sama. Počkaj! Nedobre. Akože tvoje? Však ja som predsa kožu nasadil, aj som vlastne naozaj v skutočnosti tam dal. A? No, takže čo? Čo? No, však rátaj. Dobre, tak sa sústrem. Počkaj.